Presnosť je vlastnosť, ktorou vytvoríte dobrý dojem, preto by ste nemali meškať. Podanie ruky môže o vás veľa napovedať. Stisk pri podaní by mal byť energický, pevný a sprevádzaný pohľadom do očí. Zároveň však nedrvte partnerovi ruku, je to prejav necitlivosti a hrubosti. Tlachač, námestník. Docent, profesor, magister, bakalár, Kazimír Mastný, kandidát vied. Teším. Hneď za pozdravom by malo nasledovať predstavenie. Pri predstavovaní uvedte svoje meno a spoločnosť, ktorú zastupujete. Tituly sa pri osobnom predstavovaní neuvádzajú. Slečna Aneška Nudíková. V prípade, že je na stretnutí s vami vaša asistentka, je potrebné predstaviť aj ju. Biznis etiketa oslovenie slečna nepripúšťa. Predstavte ju ako pani. Potom sa už môžete pustiť do obchodného rokovania. Počas rozhovoru prichádza na rad reč tela. Nezakrývajte si ústa. Snažte sa pôsobiť uvoľnene, nie však ležerne. Nehrajte sa s vlasmi. Dôležitou samozrejmosťou je udržiavať očný kontakt. A tvárte sa priateľsky, nie však prehnane. Najlepšie je sedieť spriamene, zároveň uvoľnene a zvoliť úsporné gestá rukami, nie ste predsa v divadle. Mobil je pravda, že počas rozhovoru vypnutý. Pokiaľ je na obchodnom stretnutí žena, prekonajte svoju galantnosť a neboskávajte jej ruku. Tento akt sa zvykne praktizovať len pri spoločenských akciách, nie však pri pracovných stretnutiach.